Škr, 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 moje meno je Nová hlava, čaute, počujete, na začiatok videa ani sa vám nepredstavím. Počkaj, už som sa vlastne predstavil. Škr, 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 hneď sem plesni 5000 lajkov, protože môžeš, bráško, protože proste môžeš, protože máš tú silu, protože máš ruky, jo, máš myš, tak tam plesni 5000 lajkov, škr, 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 jo. Ty to čo robíš? Urobíš distek, nezarobí ti, tak robíš toto? Si ty jedin? Čo si ty? No, dámy a páni, ja vás zdravím pri trošku novšom formáte, aký tunak máme, lebo december pôjde. Ja som ukázal prostredník. On takto vystupuje vo svojich videách. No, máme tunak novú sériu, ktorá sa bude volať hashtag Starter. Budeme si tunak volať hosti, prvým bude Slanci. Starter sa volá aj taký bar, kde stojí deci asi 20 centov. Však toto je YouTube Red séria a bude sa 5 eur platiť za jeden. Yes! Čiže o čo tunak ide? Budeme si sem volať hosti, budú to určite zo začiatku aspoň youtuberi. Mm. Budú sa nám tu trošku predstaviť, budeme reagovať na ich staré videá, možno aj trošku novšie. Mm. A chcem vidieť proste, ako oni hodnotia sami seba proste. Mm. Aby nehovorili, že iba ja hodnotím všetkých, ale aby aj oni sami seba ohodnotili. Presne tak. Lebo čiže treba hodnotiť samého seba, až potom treba hodnotiť ostatní. Dneska sa pozrieme na Dušanové prvé videá a vlastne to si to už robil. Som robil dvakrát. Tak ja idem domov. Čiže dámy a páni, prvým slážovým uploadom, ktorý inak je verejné. Môžem ešte povedať rýchlo jednu vec, poď. Že som strašne rád a práve som si uvedomil, že som asi vlastne prvýkrát s tebou takto vo videu, že? No, na mojom kanáli určite áno. Áno, ty kokos, chlapci, vidíte? Trvalo to 8 rokoch. 4 roky. Vieš, lebo však predtým si ma málo pozretí, málo views, tak teraz konečne už už je to relevantné, chápeš? Až keď mám svoj taký ofisík. Posúvaj level. Lebo Slážo si povedal, že bude mať novú vec, že bude točiť iba s ľuďmi, čo majú svoj office na videá. Presne tak. Takže tak. No dobre, takže máme tu na tvoj prvý upload. No dobré, to si mám dať. Daj si slúchadlá. A jak to mám akože hodnotiť? No chcem vidieť proste tvoju akože reakciu. Prvú reakciu. A no, tak jasne. Tento gameplay, kámo. Nebudeme kúkať celý, jasné, že nie. Pustíš mne sám. Toto intričko, čo s ním? Kámo, ale chceš vedieť príbeh k tomu intru? No tak daj. Daj jej príbeh. No počkaj, najprv musí skončiť. A počkaj, a tá, kámo, tá hudbička? Tá hudba je jaká dobrá, že? Tá sa úplne hodí do Splinter Cella proste. Keď pustíš tú hudbu, hneď vieš, že Splinter Cell for life, bracho. Nie, vieš, že Cella si ho prvý let's play na Splinter no, Cell. Ale počúvaj ma, to no. Vzniklo tak, že ja som chcel nejaké intro, ale nechcel som také proste to templateové, vieš, aj potom som mal také dve, ale nevedel som, ako sa robí. Tak som si našiel nejaké, že intro kreator a proste toto je tiež vlastne ako keby taký template. No veď to som chcel povedať, že? Ja som si len zmenil proste text a ten obrázok. Si si mohol navoliť akýkoľvek obrázok si chcel. Splinter Cella a proste sa mi to tak poskladalo. A hudbu som stiahol niekde z YouTube. Čiže ty a si nechcel mať templateové intro, tak ale si stiahol aplikáciu na templateové intro. Dobre, hej. Okay. Kámo, stíhačka v pozadí je počuť. To sme mali všetci. Pri zaujímavé hre. Bože môj. Keď sa kúkneš takto back, tak čo? Čo ťa ako prvé taký ten pocitík? Že aký máš? Že dobre si to zajebal na tú dobu, alebo... Kámo, akože... Máš to trošku cringík? Vystruhal som, pretože nemám z toho cringe, pretože som vystruhal z hovna bič. Pretože, kámo, toto video som točil na nejakom úplne starom notebooku. Ten si ešte a pamätal. A používal som druhý notebook mamkin na to, aby som vedel nahrať zvuk. Webkameru ako mikrofón. No tak to sme v tom boli asi a všetci. A slúchatka, proste úplne som taký setup mal. Junkie, hej? Proste, úplne. Jak taký vandrák a myslím si, že akože som tam úplne, vieš, proste bál som sa. Proste, počuješ tam na mojom hlase, dáme že niekde som do stredu, hej? 8, 4, 6, 9. Ja som taký. Kámo, vidíš, už vtedy som vedel. Už, že už si frajer, pri prvom hej? videu som vedel, že som frajer. OK, no dobre, takže máme tu na tvoje prvé webcam. S webkou Let's Play. A je to Penumbra. Ježišmarja, nie. Hej, to som si nachystal špeciálne. Tak poď. Jaký gangster ty kokos, moje meno je Selassie. A tu som už mal lepšiu webkameru, kamoško. Mal si webkameru, ale toto bolo tvoje také prvé, že webcam, hej, že 4 kutrom webka poriadna a potom si ju rozťahoval na 16:9. No nie, lebo som inú webku nemal, teda moja kamera potom na 16:9 točila. To netuším, lebo nič nevidím. No mohlo mi takto jebotať vtedy. Máš tu nejaký jumpscare alebo niečo? Mám, určite. Kamo, fuj. Akože,
Ale nehambím sa za to, vieš. Dôležité je nehambiť sa za to, čo ste robili, vieš. A vždycky sa snažím svoje videá robiť tak, že keď sa pozriem na ne o 5 rokov, tak sa na ne proste, za ne nebudem hambiť. No. A ja sa za to nehambím, len mi to príde proste srandovné, že kam sa to dokázalo posunúť, vieš. Však o tom to aj takto, taký trošku, vieš, taký ten ego boost bude táto séria viac menej. Tomu ver, bráško, že kam som to posunul, bráško, hej, 5 rokov, Zrande, čo? Potom si sem zavolám raz Datla a zistíme, že 4 roky robil to isté. Ja som robil takéto ksichty, ja som... To čo som robil za pazvuky, prosím ťa. Ty si mal stretching na krk. Toto som si vybral z nejakého určitého dôvodu, hlavne kvôli no, intro, ak to zadeliš. Kamoško. Lekere, wakere, wala. Zdravím vás. Čo kurva? Lekere, wakere, wala. Zdravím. Likere, likere, wala. Prečo to nemáš jak intro? Máš felaci, felačky. Likere, wala, by som precítil aj ja troška. Likere, wala. A merch, likere, wala. A tento ksich tam troška. Nič. Vo vymalovánke není likere, wala, čo? Vo vymalovánke není likere, wala. Dám do druhého čísla, bude likere, wala. Čiže verzia 2 bude na Veľkú noc, tam bude vajíčka, bude tam likere, wala. Nie, na Veľkú noc bude tie isté obrázky, len so zajacími uškami, vieš. No tak chápem, je to klasický let's play, ktorý má pol hodinu. Kok! Áno, kebyže teraz vydám polhodinový let's play, tak je tam 10 000 pozretí. No však tunak je 4. Aj to je nadčasové viac menej. Ale každopádne ideme k tvojmu vlogu. Nebudem dávať tvoj prvý vlog, lebo to by bolo také, že predictable. Je tunak cestovanie v čase, čo je môj asi najobľúbenejší vlog. Pretože tam zapojíš skoro celú rodinu. Mm-hmm. A je to strašné. Mm-hmm. Dáme si trošku template, hej? Kámo, ale tak toto? To je next gen na tú dobu. Toto je, dámy a páni, 2013. 2013, bráško. 2013. Až na ten prestrih do... Čekuj to. Ty koky. Jak sa to tam... Ja som vešoval, ja som mal strašne veľký problém v tom, že ja som proste rozprával strašne rýchlo a neartikuloval. Kdež to vlogu by som ma chcel ukázať takú jednu vec, to je sa jednu. Ty si neotváral ústa, možno preto to... Hej, že ja som rozprával takto, že ajde veľať, no, no, no. Asi, vieš, a teraz... Ja keby si to chcel mať rýchlo za sebou. Áno, ale by to som nechcel, lebo ma to mega bavilo. No. No poď, ale tak vysvetlím, o čo tu ide vlastne, my sme chceli, robil som nejaký vlog, a neviem ani čo bola taká téma, ale dostali sme sa k tomu, že my sme hrávali WoWko na serveri Reminiscence a chceli sme tomu spraviť nejaké to promo. A celý tento vlog bol vlastne o tom, že ja som rozprával o serveri Reminiscence, potom som sa mlinčekom na kavu dostal do budúcnosti, počkej, kde bol môj tatko. Dáme to tu niekde. Nie, počkaj, áno, kde bol môj tatko, ktorý tiež rozprával a on bol akože moje budúce ja. On rozprával celkom dlho, ty kokos. 5 minút, kámo. Lebo on sa vtedy najviac hambil. Fungovať tak, ako mám. Rád by som sa pozeral, ako zvuk. V budúcnosti o takých 20 rokov. Takže držte mi pár. Ale napriek tomu, vieš, 2013 není to až také strašné. Priatelia, ako vidíte, môj pokus sa podaril. Zdravím vás 20 rokov budúcnosti. On sa úplne hambil. On sa stále ľudia mi vtedy písali do komentáru, že prečo to strašil číta, ale on to nečítal, on aha, sa len hambil a proste pozeral dole stále, vieš. Všade len do kamer. No a daj Evžena. Takže strašil bol ja o 20 rokov a Evžen bol ja pred nejakými 10 rokmi alebo tak nejak. Labe. Na respektíve história to čo minulosť. Kokos, slovička. Vysmart. Minula sa celkom vydarila. Ešte nemám dredy, budem ich mať až za 5 rokov, ale som stále... Škr na párno. Breaking the ice by som nazval toto tvoje videjko, pretože toto video... Toto video ťa myslím si, že dostalo na taký, pozor, že pozor. Toto je Selassie na slovenskom YouTube, hej? Tomu ver. Smiešniť ani uraziť. Nie som hater, takže si to nevysvetlite zle. Ďakujem za pozornosť. Skratia feláce feláčky. Moje meno je Selassie. Pol mega. Mám až jednu malú vec. Celým YouTubeom sa šíria veľmi škaredé komenty. A mňa to dosť začína srať. Pretože... Kámo, ale no. Tak čo, týmto videjkom si chcel povedať, že to, že niekto natočí niečo podobné ako iný YouTuber, neznamená proste, že to kopíruje, že to ukradlo. Vieš čo, ale strašná halus, no daj. Že ja som toto video spravil ako prvý a hneď na toho potom o 3 dní pleskol Smusa, ktorý má na tom 1 milión pozretí, kámo, a on za to dostal najväčšie props. Tak ale Česko celkovo je a potom to urobil ešte Cvrček a kopec YouTuberov to začalo potom točiť, vieš, čiže chalani, ja vám stále hovorím, že ja som proste trendsetter, nadčasový, ale to pochopíte až o 2 roky, lebo za 2 roky budete tam, kde ja som teraz. Že Gogovi fanúšici proste tam písali tie komenty, kopíruješ a tak ďalej, tak som proste vyjadril svoj názor. Gogo to uvidel vtedy,
pozdielal mi to, dal mi odber a ja mu stále ďakujem do dnešného dňa, že v podstate raketovo odpalil tú moju kariéru, dá sa povedať, ale na druhú stranu, kebyže nerobím zaujímavý content, tak tí ľudia by tam nezostali a môj channel by zomrel. No dobre, takže teraz tu máme tiež jedno moje z obľúbených videí. Yes, to je milienková karta. Kámo, toto je veľká vec. Toto je akože za mňa asi jedno z najlepších. Jednak aj z toho nostalgického pohľadu, hej? 2013 a my sme urobili 15-minútový amatérsky krátky film, ktorý, keď sa na neho teraz pozriem, tak je z kamerového hľadiska, zo strihového hľadiska, z príbehového hľadiska veľmi amatérsky. No. A častokrát rozmýšľam nad tým, že by sme mohli spraviť niečo také teraz, že ako by to vyzeralo. Už len z tej halúze, že ako by to bolo spracované, vieš, že aj príbehom, aj kamerou, zábermi, efektami a tak ďalej. No proste kvantita nad kvalitou, brášku, serem ja na minifilme. V januári, keď je na hovno revenue. Hej, no celý mesiac budeme robiť jeden. Ale fakt akože toto je jedno z videí, na ktoré sa nemôžete pozerať, že oh, wow, to bude určite super, ale na ktoré sa treba pozerať, že wow, už v roku 2013 s týmto niekto vyšiel von. Ide o to, že Slážov v tú dobu strašne hrotil jednu takú súťaž, čo to bol, King of the Web? Áno, King of the Web, tomu ver! Hrotil takú súťaž, kde vlastne ten, kto vyhral, dostal nejakú finančnú odmenu. A išlo o to, že tam máte svojich fanošikov volať a tí vlastne za vás môžu hlasovať v rámci nejakého času. Slážov vyhral a kúpil si za tie peniaze kameru, vďaka ktorej bol schopný natočiť niečo takéto. Týmto nie? Daj, no my sme... A ešte samo... My sme točili touto kamerou, ale čiernou a myslím, že o radu vyš alebo rovnaká? No neviem proste. Niečím takýmto a potom ešte samovou kamerou. Točili sme to napríklad, že prvý deň sme točili s vypnutým mikrofónom. lebo pýtam sa sama... Ne, a jednu vec som aj dodabovával, ale pýtam sa sama, mal si nastavené v kamere, dúfam, že externý mikrofón, že čo? To sa malo nastaviť? Takže celý deň sme točili bez mikrofónu. Yes. Ty koky. Ja! Nikolaj! Ale akože není to až tak zle postrihané, keď si to zoberie, že na tú dobu... Obrazovo aj strihom, akože... Kebyže im povieš, že to je vydané tento rok, tak ti to možno aj uverím, hej? Že... Chápeš? Fú. Akože možno ne tým to by som bol na to asi dobre zle, ale... Ale že by som ale hej, to uveril. Ale čo sa týka technického spracovania, nie je to až tak zle. Dobre, kto si chce dokúkať toto videjko? Je to fakt akože, je to halus, je to super. Keď sa na to teraz pozrieme, nie je to až také. Keď sa na tým zamyslím, tak som to tak šiel. Potom tu je druhá fáza tvojho breakthrough ako youtubera, hej? A to bolo toto videjko, pretože má 1 300 000. Je to GTAčko s Gogom. Je to GTAčko na... GTA 5! Dajte Goga, vítejte pri ďalšej epizóde GTA 5-ky. No. A tuto bol taký tiež veľký expose teba pre slovenských a českých divákov na YouTube. Ja tieto naše GTAčka mám strašne rád, pretože mňa úplne prekvapilo, že Gogo došiel za mnou a povedal, že hej Slážo, čo takto ísť so mnou do série GTA 5? A úplne, že počkaj. Že ty, najväčší youtuber, už vtedy bol najväčší, chceš točiť so mnou, čo som asi 3000 odberateľov alebo koľko, že chceš so mnou točiť GTAčko a že dobre, že ideme na to. A veľa ľudí ma za to hejtovalo, že ty sa sereš Gogovi do videa, neviem čo, ale pritom nikdy som to nebral tak, že yes, idem točiť s Gogom video, budem mať z toho odbery a pozretia, ale že yes, idem proste s Gogom si zahrať GTA 5 a ideme sa na tom zabaviť. A bolo to aj obdobie, kedy sa so Slážom vôbec nedalo kecať, lebo vždycky bol zavretý u Dana v garáži. Hej, no býval som tam dosť často. Že Slážo, tak čo dneska, nejaké lolečko, niečo? A že no, go, idem točiť GTAčko. A toto asi 2 mesiace. Tak. Hej, ale natočili sme fakt veľa tých GTAčok a všetky majú... Tak je ich asi 3000. 1,5 milióna pozretí, 680 000 pozretí, že to fakt... To bola veľké. Fakt to bola veľmi sledovaná séria. Hlavne GTAčko bolo vtedy úplne nové. Vtedy ešte bolo na old-gen konzoli a bol to akože veľký reveal toho celého, takže jedno s druhým, spojíš Goga, Slaža, GTA 5, tak každý vie, že o čo mega, ide. Mega to bolo, fakt. A teraz ideme k ďalšiemu breakthrough, čo akože to je tiež jedno z mojich takých favorite videí. A to je Slážo, ako prišiel od Reddy. Povedz nám tvoju story, povedz čo obsahuje toto videjko, aby si ho ľudia išli pozrieť hneď teraz na šupu. Akurát som sa zamyslel na tým, že to máš 52 000 lajkov. No. Dreddy a ja sme tu boli od začiatku toho, čo som bol na YouTube. A ja som kedysi Dreddy strašne mal rád všetko tú kultúru okolo toho a tak ďalej. Ale proste povedal som si, že už nechcem mať tie Dreddy. Jednoducho je to 8 rokov, čo som mal jeden účes. Mal som strašne zničené vlasy, liezlo mi to na nervy.
A nedalo sa to už vydržať, tak som si povedal, že OK, idem si to dať dole, rozmýšľal som nad tým strašne, strašne dlho a nakoniec som to dal a povedal som si, že musím z toho spraviť video. Fakt, bol tam Dušan Bašenka, môj brat, bol tam Asimister, bol tam Andies, chýbal tam ešte Samo a povedal som, že OK, keď idem urobiť takéto video, spravme to veľké. Ostrihate ma vy, proste ľudia, ktorí tu so mnou sú strašne dlho, podporujú ma, ja podporujem ich. Takže tak, a tak toto dopadlo. Rip in pieces, dreaderinos. A išli dole proste dready, ktoré som mal 8 rokov na hlave. Dobre nám dalo, no, z nožnice. Počkajte, robili sme to koľko? Celý deň? Asi aj 8 hodín. Celý deň. 8 hodín do toho išlo. Dobrý deň, moje meno je Slancy. Bolo to v rámci jednej kampane, hej? A Slážo teda aj svojim najbližším mal bolo mu povedané, aby hovoril, že je to real, čiže vznikla táto kauzička. Bolo mi to akože, ja som sa najviac cítil zle preto, že som musel klamať kamarátom. A trvalo to celé 4 dny. Všetko, a dostal si za to aspoň dobré love? Ale však, dostal som za to love, ale tam išlo o ten message proste. Čiže chalanko predal kamarátom za love. Prože, aký som prirodzený pre toho kamerou. To tak vôbec nebolo. To bolo pre dobro. Ja som, zradil som svojich kamarátov pre vyššie dobro. Tak to treba chápať. Mm-hmm. Aj tak to podľa mňa nikomu nepomohlo, lebo všetci ľudia majú čo my im povieme. Víš, čo mi Slážo napísal? Ja mu hovorím, že ja ho som mu písal, že Slážo, že je to real. A on že a neklamal by som vám, ne? Tak to si mi napísal. Dobre, ale nemôžem... Počkaj, story. A potom, že tak čo, natočím na to videjko? A on že však aspoň budú love. Toto si mi... Ale to bolo myslené na teba, akože jasne, ty budeš mať love. Chápem, ale že chápem, no? Že úplne tak neprema, úplne som bol taký, že... A natočím. Floky boli tvoja najväčšia séria. Ale nie je to koniec. Ale akože posledný diel, aby bolo koniec, vidno, hej. Aby bolo vidno, že aké máš štúdio a takto, že z tohto videjka, z tohto, hej, toto tvoj prvý let's play, ktorý je na 350p a akože palce, tak si dokázal urobiť proste štúdio. A to je obrovská halus, čiže dáme kúsok, aby bolo niečo vidieť. Máš tu niekde nejako, kde to ukazuješ? Asi ani moc nie, že? Tu v tomto floku zrovna nie. Tu som skôr ukazoval svoj drblý účes Karfiolovi. Budem robiť určite štúdio tour. Tak ešte behaš trošku. No, tu som robil to Xboxové logo. Však ale aj to je halus, že proste chalanko, čo robil Splinter Cella, sponzoruje ho Xbox. Tunak je to trošku vidno, že proste Slážo si dokázal z toho, že robil let's play na webkameru, kde sa modlil, aby mu nezhorel notebook pri tom. Kámo, tak to bolo ťažké modlenie. To bolo veľmi ťažké modlenie. Tak teraz má 3 miestnosti na iba svoju kreatívu a samozrejme zakomponuje do toho rodinu, priateľku a takto. A povedzte mi, hej, teraz vy čo kúkate toto videjko a hejtujete napríklad Slážo od celkoho youtuberov, čo ste robili vy za ten čas, čo ste písali hejters? Kámo, normálne zimomriavky mi prešli. Akože musíš, sám sa musíš pochváliť podľa mňa. Proste musím riešiť, starať sa o štúdio, musím riešiť spolupráce, musím riešiť strih, točenia a tak ďalej. Čiže ja som rád, keď mi pomáhajú ľudia. A urobil som tú zmenu v tom, že mi nepomáhajú cudzí ľudia, ale moja rodina a proste to je proste štýl, chápeš, bráško? Ako preciť. Takže miesto toho, aby si tam sedel a písal drble komentáre, choď niečo robiť, lebo za 5 rokov sa toho dá naozaj veľa stihnúť. Ja, kurva, to Nemôžem zobrať do pi... On sa tu vydrbal na drevenej stoličke. Teraz je tu pre teba taká ona sranda, že keď chceš ukázať jedno videjko... Á, tomu ver. Všetkým ľuďom, ktorí sledujú toto videjko, jedno videjko svoje, tak preciť. Za celú moju tvorbu som urobil veľa drblých videí, veľa kreatívnych videí, veľa pekných videí, ale najväčšie video s odkazom, ktoré si nevšimlo až tak veľa ľudí, čo je škoda, bolo vydané dosť dávno, je tento sketch. Je to video art, bolo to vydané v roku 2015 a chcel som tam zobraziť vlastne týranie žien alebo domáce násilie. V tom skeči sa nepovie ani jedno slovo, je to všetko spracované len kamerou. Mám ho tu aj pustiť alebo nech si ho ľudia pustia? Pusti kúsok a dáme preklik. Dobre. Kde? Tuto hore, nado mnou, tak to bude preklik. Pusti kúsok. Podľa mňa je to veľmi, veľmi silné video, veľmi silné video. Môže byť, no. Čiže toto je, Slážo je, môžem povedať, že na toto videjko si najviac hrdý? Hej, na toto video som najviac hrdý, lebo som ako keby možno ukázal ľuďom, že neviem točiť len nejaké drblé gameplaye, make-up challenge a takéto veci, ale že dokážem spraviť aj niečo fakt s hlbokou myšlienkou, veš?
Čiže ja odporúčam všetkým sledovateľom tohto videa, aby si išli pozrieť teda toto video, pretože toto je to, čo Slažo chce, aby videlo čo najviac ľudí. Jo. A ešte keď máš nejaký záver, nejaké záverečné slovo pre ľudí, ak máš, hej, tak nech sa ti páči, dám ti tu na 15 sekúnd. Dobre. Robte to, čo vás baví, a keď vám niekto za to nadáva, tak aspoň viete, že to robíte dobre. Keď máte veľa ľudí okolo seba, ktorí vám pomáhajú, tak viete, že to robíte dobre a nenechajte sa zastaviť nikým a ničím. A toto je strašne klišé, takže nakoniec poviem, že SKAP! Ladies and gentlemen, toto bol Mename Selassie. Napíšte mi určite do komentu, ktorý host by mal byť ďalší v tomto videjku, v tejto sérii. On by tu aj mal... Choď už preč, už stačilo, dobre? Už máš svoje minuty. Môžem si zobrať svoje žlté kreslo? Kľudne. Ja sa s vami pre dnešné videjko lúčim. Zatiaľ sa majte. Ty koko. Piči! Čaute.